Absolútny právnický nímant sa postavil tvárou v tvár skutočnému odborníkovi, čo bolo dnešné stretnutie na TA3 medzi Gašparom a Karasom. Prvý vyšetrovateľ bez právnického vzdelania, ktorý sa sadrovým prstom dostal až na funkciu prezidenta policajného zboru a druhý právnický vzdelaný a v oblasti práva dlhoročný skúsený advokát. Prvý stále opakujúci rovnaké floskuly a súskové právne nezmysly, ktoré nevie hĺbšie rozviezť ani pospájať. Druhý predkladajúci hlboké a zásadné námietky voči návrhom vládnej koalície k trestnoprávnym normám, na ktoré ten prvý fakticky nevedel reagovať, teda právne ani argumentačne. Je abnormálne, že prvý je v súčasnej dobe trestne stíhaný a dokonca obžalovaný za závažné zločiny a druhý je normálnym advokátom, ktorý sa snaží položiť tomu prvému zrkadlo reality. Dokonca ten prvý sa má stať riaditeľom CS. Tomu prvému Gašparovi roky nevadil trestný zákon či trestný poriadok v tom znení ako ho aplikoval či už ako vyšetrovateľ, alebo ako riaditeľ úradu boja proti korupcii alebo ako prezident policajného zboru v rokoch 2005 až 2018. Začal mu vadiť a mal s ním problém vtedy, keď sa sám stal obvineným a neskôr obžalovaným zo závažných zločinov a musel si zo zákonných dôvodov a z rozhodnutia súdov niečo ocedieť v base. Vtedy sa stala zásadná zmena a on pochopil, že sú porušované základné slobody a práva obvinených zo zločinov. Protiví sa mi pozerať na jeho stranu tvár, počúvať jeho naučené hlúposti súskovej amnestie. No viem jedno, že aj jeho rastá síce prefíkaná, ale hlúpa arogancia a chvíľková nedotknuteľnosť opäť dostihne a zvalcuje. Nič netrvá väčšie a žiadny strom nerastie do neba.